Ja som vyrastal v tej dobe v Bystrici, keď Černák tam bol vlastne najväčší pán. Došel nějaký frér, za ním si ho pustil, on mu říká, ne, až tě cvičím, až dojedu sérii, tak můžeš. A za ním došel kámoš, říká, kámo, to byl Černák, ty jsi ho prostě nepustil. Ja som vyrastal v tej dobe v Bystrici, keď Černák tam bol vlastne najväčší pán. A ja si ešte pamätám, keď som išiel do školy, na strednú školu a to bolo deň predtým, ako on oslavoval tie narodeniny, keď mal vlastne ohňostroj a všetci tí mafiani sa tam zišli, keď mu tam dávali ten meč. Ja som tam v tých rokoch vyrastal a to naozaj bolo tak, že Černák, nie polícia, ale Černák mal hlavné slovo. A to Bystrica, Brezno, to proste si videl S-kové Mercedesy, kde proste to bolo ozaj, ako keď to vidíš v tých filmoch, tých 90-kých, Itália, proste mafia a tam to bolo reálne také. Tam mizlí ľudia, tam naozaj, tam to bolo, to si nevieš nám vôbec mládiť predstaviť, ako to fungovalo. Tam naozaj si sa bál prísť niekde a keď si niekoho poznal a vy ste chlapci, no my sme z Hore Hronia, to je dobré, to môžete.